Šéf NATO počas návštevy Ukrajiny prehlásil, že jedného dňa Ukrajina vstúpi do NATO. Pokiaľ Slovenská národná strana bude mať možnosť do toho čo hovoriť, nikdy vláda, ktorej by sme boli súčasťou, žiaden súhlas na členstvo Ukrajiny v NATO nevydá. Ukrajina do NATO nepatrí, pretože svojimi vnútornými konfliktami neprispieva európskej bezpečnosti, ale práve naopak je zdrojom eskalácie a medzinárodného napätia. Politici na Ukrajine ukázali za tie roky, že spory vo vlastnom štáte nevedia moderovať a utomovať. Takáto krajina, ak by bola súčasťou NATO, neviedlo by to k ničomu inému, len ku svetovému konfliktu. Žiaden Slovák za bordel na Ukrajine nenesie zodpovednosť a ani tam nepôjde zomierať. Bodka. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je času. Čas všetko ukáže. Pod video môžete napísať komentár, samozrejme, slušný. Aj keď s niekým nesúhlasíte alebo súhlasíte, môžete to vyjadriť slušným slovom. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách, vaša politická scéna.